Juraj Štubňák, hrdina zo seriálu Ochrancovia, ktorý vysielame každý podvečer, má vizionársky dar. Vraj už odmala dokázal vycítiť, že sa stane niečo zlé. V seriáli je ochrancom, v súkromí zas záchrancom. Reč je o hercovi Jurajovi Štubňákovi, známemu mediátorovi, ktorý sa snaží pomôcť z kaše každému, kto ho o to požiada. Mal trochu kruté riešenie. Už dopredu dokáže vycítiť, že sa stane niečo zlé. Naozaj, už v detstve sa u Juraja prejavil tento dar. Keď som mal asi 10 rokov, tak som mal predtuchu. Boli sme v Tatrách, mali sme tam prenajatú chatu, prišla návšteva a ja som ju viedol k našej chate hore takým strmým briežkom. A jak som stúpal tým briežkom, tak neviem prečo ma osvietilo, že zrazu cez ten chodníček, že sa bude plaziť had. Zmocnil sa ho strašidelný pocit. Ako 10-ročný to vtedy tak vnímal. A nejak som to v hlave videl, toho hada, jak sa tam plazí. To ešte ale netušil, že o pár sekúnd na to sa táto desivá predstava aj naplní. A čo sa nestalo? Fakt to vyzerá ako science fiction. Vyšli sme hore a bola tam veľká vretenica. A bola tak, že keby sme si ju nevšimli, ja som vyložene po nej išiel, keby sme si ju nevšimli, tak niekto na ňu vstupí a stalo by sa asi tak, že by nás uhryzla. Ale vtedy 10-ročný záchranca Jurko, a teraz vážený mediátor, našťastie včas zaktivoval svoj záchranársky a ochranársky pud. A všetko sa dobre skončilo. Takmer ako v seriáli. No nie, to ešte vôbec nie je ukončená záležitosť. Ivana Šišková, televízia Joj.